Výživný pleťový krém Omega Plus je bohatý na prírodné a vysokoúčinné zložky, ktoré sa postarajú o hĺbkovú výživu a hydratáciu pleti. Vďaka aktívnym ingredienciám, ako sú omega-mastné kyseliny 3, 6 a 9, intenzívne hydratuje a posilňuje prirodzenú ochrannú bariéru pokožky. Je to doslova výživová bomba pre vašu pleť. Krém obsahuje výťažok z chlorely, čo je riasa s vysokým obsahom luteínu, prírodného antioxidantu, ktorý pomáha v boji proti starnutiu pokožky a zlepšuje jej zdravie. Olivový olej, ovsený olej a extrakt z kurkumy majú upokojujúce a regeneračné účinky, ktoré zanechávajú pleť jemnú, hydratovanú a sviežu počas celého dňa. Ľahká a nemastná textúra krému sa rýchlo vstrebáva, čo ho robí ideálnym aj pod make-up. Je ideálny pre každodenné používanie pre normálnu až suchú pleť. Pleť, ktorá potrebuje intenzívnu výživu a ochranu pred každodennými vonkajšími vplyvmi. Stačí aplikovať len malé množstvo produktu na dôkladne vyčistenú pleť. Pomocou jemných kruživých pohybov masírujeme krém do pokožky tváre, krku, dekoltu. Používame každý deň ako súčasť našej každodennej rutiny starostlivosti o pleť. Pre ešte lepší účinok siahnite po nočnom vyživujúcom sére. 50 ml balenie by vám malo vydržať približne 1 až 2 mesiace, ale záleží to aj od frekvencie používania.